Slávny archaniel svätý Michal, veľký vodca nebeského vojska, my, tvoji ctitelia, pokorne padáme k tvojim nohám, pozdravujeme ťa, vylievame si pre tebou srdcia a prosíme ťa o tvoju mocnú ochranu a účinný príhovor pri tróne Najsvätejšej Trojice. Daj, nech z tohto trónu slávy zostúpi na naše srdcia Božia milosť ako blahodarná rosa, ktorá udeli úrodnosť našim poliam, pokoj našim moriam, víťazstvo katolíckej cirkvi, pokojné spolunažívanie kresťanským vládcom a slávu našej krajine, ktorej si sa rozhodol pomáhať svojou prítomnosťou na blaženom vrchu Gargano. Najdobrotivejší archaniel, ochranca všeobecnej cirkvi a náš osobitný patrón, oroduj za nás a pomáhaj nám v našich potrebách. Osloboď nás od úkladov diabla teraz i v posledných chvíľach nášho pozemského života. Dúfame, že po jeho skončení nás, plesajúcich radosťou, pod svojou mocnou ochranou privedieš do nebeského kráľovstva. Amen.